Hej, chceš ma vidieť nahú? Jasné. Tak to si nevybral práve najvhodnejšiu dobu. So ženatými nespíš. Napríklad. Ale ak chceš, môžem ti všetko vysvetliť. Ale nie, nie. Nie si mi nič dlžný. Ani ako žene, s ktorou som plánoval čosi viac? Chcel si si ma vziať? To by som sa najprv musel rozviesť, ale ten deň sa už konečne blíži. Vieš, Zora celých 5 rokov rozvod odmietala, odkedy sme sa rozišli. Lepšie povedané, odkedy som sa ja rozišiel s ňou. Počkaj, chceš terapeutku? Skôr niekoho, kto ma pochopí. Lebo ešte stále som v šoku a neviem, čo s tým. Keby si zažila všetky tie scény, o čo všetko ma pripraví, ak budem na rozvode trvať, ona je z bohatej rodiny. Vždy mala všetko, čo chcela. A to isté chcela urobiť so mnou. Pripútať si ma, šupnúť do zlatej klietky a nepustiť. Ale veď aj tak si jej ušiel. Tak musel som. Udusila by ma tou svojou láskou. Trikrát som sa pokúšal o rozvod cez právnikov, nič. Odrazu príde ona sama, že cestuje niekam ďaleko a odrazu potrebuje byť voľná. Aha. Takže pánka to štve, že ťa už nemiluje. Bol si jej alfa samec a zrazu si stratil pozíciu. Čo ja viem, či štve. Skôr neviem, čo mám robiť. Tak možno začni tým, že sa jej priznáš. Povieš jej pekné slova, ako ti je ľúto, že to medzi vami nevyšlo. No, čo som, aby neodišla? Môžem sa ti priznať aj ja? Teší ma, že sa rozvádzaš. Presne na tieto pekné slova som čakal. Ďakujem.